мов, як лібо знає сон Владимир Стругац, которого за достав сон тему, ако чо видите, найчастейші проблеми міленіалу. Міленіал, що грав я. Докінця, кай сон глядю, так ви сте можна уж п'яти Gen Z, ако міленіал. Лебо 97-й сон глядю са Gen Z, так. Я сон іще міленіал. Так, ако вай накам, пе добре? Дяка Богу. Ну, почу вже болі пекні свідництва, що так. Супер, дяка Богу. Так, зараз маємо трохи такі важніші теми, але за вас би тут мали бути як досить такі корисні. На кожен день з вочинством сте се стретали, а так далі, так. Мам годину на тото. Так, прийдемо, а й ендухо на гванту воля, ако чи поможе, ако не здаме рішення. А на такий увод можемо си дати воляки заклад. А заклад буде ендухо, ака є ситуація, в чому живемо, ако тото визера, аби сме потім прийшли до того скедена, так є то проблеми, ако чо є, чо видите, то порівнавання завис, то б сам дав по одну категорію, а друга категорія є потім поцит одмітнуття, менеї ценності, осамелості, депресія, а так далі, тому подобне. Так видите, то такі трохи важніші теми. Але перед, ако чо пойдемо до того, так си даме заклад, що о чо йде. Знам Іван тето верш, де вравий чак, другий корінцян, ось єцліак є закрите наше Евангелиум, закрите у тих, ктори гину, у кторих Бог токто света ослепив з мислі. Так то, чо є важно, чо си тераз маме вшимнуть, є Бог токто света, з малим Б. А віете, хто є то? То є власне Сатан, то є неприятель, який владне ту на тому світі. А то є важно си вшимнуть, що он ту на тому світі владне цез людей, ті, які не патрія панові, ті, які не су знову зроджені. Доконця, як позріте, є то ще більше прикладів, але, наприклад, тото княжа того світа є відсуджене в Евангелії подля Яна. Так зase вправі то, що ту є нєкто, хто превзав владу, не же би був он нєчим спеціальним, але он власне зв'єдав людей, а владне цез них ту. Также тото місто, тенто світ, де ми живемо, є під сатанською владою, а й під менталітою сатанською. Знамена, а що то знамена? Що є то проти Христу, що є то дух антихриста, що то є, то са опачні годноти від того, щоб були Божі годноти. Так не можемо чекати від світа, що будемо стяти підтягувати або си брати воляки речі, що би були подля Бога. Так видимо, світ є опак. Опак тому. Можемо позвіти, наприклад, в Римано говорить, чи не віте, що кому са віддавати за слугу, цілю послушності, що сте слугами того, кого послухате. Так що я себе речу, що си слуга, кого послухаш. Ак послухаш світ, а й то, чи світ наука, так ти служиш тому. Ак послухаш, і жиєш подля Пана, подля Бога, служиш Йому. Так видимо з тихто вецій, що тенто світ є під владою зла. А що це става? Є Небесське Кралівство. Є Пан, ктори створив світ, ктори є створителем, ктори має абсолютну моц над всетким, а ктори єдного дня прийде. Ктори прийде, а не буде вечно терпеть туто взбуру. Або нас, людина, так поймеш. Але що він перед тим уробив? Он перед тим уробив то, що приправив ту узку цесту, аби са кожен мог з ним змірити, перед ако чо он прийде. Он то уробив. Также, он вас поволав, ви сте викрочили за ним, а ви сте вошли до акого? Небесського кралівства. Уж не сте, чо слово вре, кралівстве тьми, але приходите до кралівства світла, до Божого кралівства. Божє кралівство, Небесське кралівство, то є власне то істе. У Матуша 20:25 видимо, наприклад, то, що віете, що княжата народу панують над ними, а великі між ними превладають над ними моц. Не так буде між вами, але ктоколвек би хотів бути між вами великим, буде вашим служобником, а ктоколвек би хотів бути між вами первим, буде вашим слугом.
Так, тобто є добрий. Ви ж бачите, що небесне королівство функує цілком опачне від королівства того світу. Бачите, як що буде в тому королівстві, на тому світі. Як маєш воляку позицію, ти маєш моц над тими людьми, ти їх зневуживаєш, ти робиш, що хочеш. Але пан вправі, пан Єжиш говорить, що не так буде між вами. Що хто коли би хотів між вами бути великий, що буде служити всім остатнім. А вправі, як хочеш бути перший, так що? Що хто коли би хотів бути між вами перший, буде вашим слугом. І бачите, цілком наопак. Так? В світі люди хочуть бути перший, аби владати над остатнім. А пан говорить, ні, тут буде інакше. В небесному королівстві це сама людина. Ти, як хочеш бути перший, в очах Божих, так, маєш бути останній, а маєш служити всім остатнім. Бачите, цілком опак, цілком опачне функує. Так тут бачимо той розділ королівства того світу і королівства Божого, небесне королівство. В небесному королівстві владне ласка, милость, відпущення, покора, справедливість, покой, послушність, поніженість, святость, радость. Так всі ті добрі, пекні власності, то є власне все, по чому ми всі тужимо. То є то, що в небесному королівстві. А небесне королівство, ніж те розумно, є саме по себе таке. А небесне королівство є праве таке, притому є король такий. Король урчує, аби са веці буду мати в його королівстві. Так бачимо, тото є директний опис, аки є пан, аки є король. Бачимо, в освіті то опачне, але на нас є, аби сме ми не були такі. Так, то є власне, що я спомнив. В небесному королівстві владнуть опачні годноти від світських годнот. Доконця, скратко написане, небесне королівство са не рівна світ. Ако те цілком болячо опачне. Ні, ані не тільки вже подобне, але опачне едно од друго. Так, позріємо. Прво, найпотребне войсть, ако се схазати до небесного королівства, знову зродені. Потребне є знову зродені. Пам'ятайте, коли са пан Єжиш розправив з Никодемом, що са доткнув тієї теми. А віємо, ако пише. Єжиш му відповідав Никодемові, амен, амен ті говорим, що як са ніхто не народі з води, а з духа, не може войсть до королівства Божого. Так що маємо королівство тохто світа, королівство темна, Божє королівство, королівство світла, а зараз всі са родія в тому, кралівство є тьми, в тому світі. Але ви, коли са знову зродите, ви переходите до кралівства Божого, до кралівства світла. Так бачимо, потрібно са знову зродити. Віємо, як са чоловік знову зроді. Пан тя повола, уробиш покання, začneš rozmýšľať, ako podľa Boha, že to je správne, ako on hovorí, čo potom? Krstíš sa vo vode na meno Pána Ježiša Krista, aj potom prichádza vyplnenie Duchom Svätým, alebo krst Duchom Svätým. Alebo tie dve môžu byť aj opačne, čo vidíme u Kornélia napríklad. Teraz si pozrieme ďalej. Kološanom 1.13. Ktorý nás vytrhnul z moci temnosti a premiesnil do kráľovstva syna svojej lásky. Tu vidíte ten prenos, tak? Vidíme, že nás vytrhnul z moci temnosti a preniesol nás do kráľovstva syna svojej lásky. Tak ten prenos. Ďalej pozrieme. Hovorí o tom 2. Korinťanom, že sme potom nové stvorenie Kristovi. Už sme nové stvorenie Kristovi, tam vraví, že hľa, to staré, to pred, čo sme žili, čo sme robili, že to sa pominulo. To viac nie, toto neexistuje pred Pánom. Takže nie, že ňom vás len prenesie, ale vás urobí aj novým stvorením v Kristovi. Tak potom pozrieme ďalej. Hovorí v 2. Korinťanom isto, že miesto Krista sme teda poslovia. Poslovia je správne po slovensky, srbský je ambasádori, čo je možno známejšie. A ambasádor je voľa, kto predstavuje štát, v ktorom sa momentálne nenachádza. Čak? Ambasádor Anglicka je napríklad tu v Belehrade, v Srbsku, ale on nie je doma. On predstavuje svoj štát v Srbsku. Tak pozrime sa potom, že vlastne pôjdeme ešte na to, ale hlavne to, čo si načím všimnúť, že my viac nepatríme tomuto svetu.
Prečítam ešte verše na to. Ale my sme teraz tu ambasádori, sme poslovia a máme fungovať podľa princípov nebeského kráľovstva. Sme prenesení, sme urobili pokánie, sme zmenili rozmýšľania, sme obnovili svoju myseľ, aby sme mysleli nie ako tento svet, ale ako Pán, ako je kráľovstvo Božom, aby sme tak rozmýšľali. Tak to je to, že Pán nás zmenil, nás premiestnil do nového kráľovstva a teraz sme sa stali poslovia na tomto svete. Druhými slovami, my sme doma, lebo nepatríme viac sem. Patríme do Božieho kráľovstva. Tak, čo je naše pokušenie na tomto svete teraz, keď žijeme? Sme sa znovu zrodili, sme časťou nebeského kráľovstva, sme poslovia, znamená, nie sme ešte doma, ale sme na druhom území, tak poviem, na území nepriateľa. Tak čo je naše pokušenie? Naše pokušenie je fungovať, rozmýšľať a žiť podľa systému tohoto sveta. To je naše pokušenie. Čak? My máme rozmýšľať ako v nebeskom kráľovstve, máme žiť ako v nebeskom kráľovstve, máme fungovať podľa princípov nebeského kráľovstva, ale svet nám chce natisnúť jeho hodnoty, ktorý je sa opačne od hodnot nebeského kráľovstva. Vidíte, to je to. Chce nás svet dostať, aby sme fungovali, rozmýšľali a žili podľa jeho systému. Aby sme ignorovali to, čo Pán hovorí a jeho slova. Napríklad sociálne siete, čak Instagram, TikTok, Facebook, čo je teraz známo. Čo to robí s nami? Ako dobre, ak máte veľa kresťanských tak vecí, čak, tak to vám troška môže poslúžiť, ale často tam je šakovo. A to, čo nám robí, je, že si downloadujeme do našej mysli hodnoty sveta. Viete, často ako scrollujete, všetko sa vám predstavuje, ako svet rozmýšľa, čo svet cení, čo sa svetu páči a tak ďalej. Ale my zas nemáme fungovať podľa tých princípov, podľa princípov sveta. Lebo svet vám povie, že najvážnejšie je krása, moc, peniaze. Božie kráľovstvo nevraví tak. Ale zase, keď scrollujete, keď obzeráte tam, tak si plníte hlavu s tým, že toto má hodnotu v tomto svete. Aj razom to ide do vás, aj začínate na taký spôsob rozmýšľať, že toto je vážne, toto chcem, za týmto chcem ísť. Aby ma ľudia uznali, aby ma neodhodili, aby som bol prijatý, aby som bol cenený, aby som to, aby som to, aby som to. Ale ako sme vravili, vy už nepatríte do toho kráľovstva temna. Vy ste sa znovu zrodili do nového kráľovstva. Tak to je ako veľmi opasná vec, dovoliť voľačo, aby vám menilo rozmýšľanie aj pohľad na svet. My musíme vedieť, že sme tu poslovia. Čiže jednoducho nefungujeme viacej podľa princípov tohto sveta. Rímanom 12.2 tu hovorí, že a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premeňte obnovením svojej mysli, aby ste skúšali, čo je voľa Božia, to, čo je dobré, ľúbe a dokonalé. Tak čo nám vraví? Jasne nám hovorí, nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premeňte obnovením svojej mysle. Čak? Tak nám vraví, nepripodobňuj sa tomu, čo svet núka, ale ty si obnov svoju myseľ podľa nového kráľovstva, podľa kráľovstva Božieho. Ako zahoď to odpred, ale teraz si obnov myseľ podľa tohto, podľa slova Božieho. A samým ty sa nebudeš pripodobňovať svetu. Tak, my máme vedieť, rozoznať, čo je z ktorého kráľovstva. Keď vám prichádza, vy máte povedať, toto je zo sveta, toto je z kráľovstva temna, toto je zle. A zase máme prepoznať aj, čo je Božie, čo je čisté, čo je sveté. Tak my máme byť tí, ktorí máme vedieť toto rozoznať. Jeden z takých príkladov, predak, čo prečítam toto, je veľmi taký jednoduchý príklad, že to je taký test za naše rozmýšľanie. Hajde, za sestry vy možno voľa čo inak máte, ale za bratov je veľmi ľahko. Idete novým sadom a vidíte auto. 50 tisíc eur alebo 100 tisíc eur. Hľadíte, wow, aký auto, toto je voľa čo ja chcem v živote. Ale najdúci, z druhej strany máte bezdomovca, ktorý ho len zaobídete aj vás neinteresuje. Tak všimnite si ten rozdiel. Neznamená, že to urobíte všetci. Ale všimnite si tento rozdiel.
Svet dáva hodnotu na auto. Ja vraví, to má veľkú hodnotu, to všetci chceme, to sa nám páči. Tento človek bezdomovec nás zavadza, on na nič neslúži, všetkým zavadza, nepotrebný je. Ale pozrite si teraz perspektívu nebeského kráľovstva, Božieho kráľovstva. Pán hľadia povie, kus železa, plastiky a gume, totálne nevážno vo svete. A pozrie na bezdomovca, bezkonečná hodnota. Ako vidíte ten rozdiel rozmýšľania sveta a rozmýšľania nebeského kráľovstva. A to je často aj test za nás, či aj my tak vidíme, že ľudia majú najväčšiu hodnotu, aj medziľudské vzťahy majú najväčšiu hodnotu. A nie to, čo svet vraví, že utekaj za týmto, maj toto, chci toto a tak ďalej. My máme hľadiť to, čo je Božie. To, čo Pán vidí, že má hodnotu. Ja som si tu teraz preskočil. Môžeš mi dva raz nazad dať? Nazad, ľavo. Strelička. Tak, je to. Ja som tu. Tak, na toto máme verš. V prvom liste Jánovom, v druhej kapitole vraví, že nemilujte sveta ani veci, ktoré sú na svete. Nemilujte to. Tak? Ako jasne, keď čítate takto pomaly, tak vidíte, jasne vraj, nemilujte veci po svete, tak? Nemilujte, celkom jednoducho. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej. Lebo nič, čo je z tohto sveta, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí, chlúdna pícha života, nie je z otca, ale je z od sveta. Tak pekne sa vidí rozdiel, aj pekne definované je toto. Isto v prvom liste Jánovom, tam v druhej kapitole hovorí, že svet ide tá jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Keď robíte vôľu Božiu, chcete poznať vôľu Božiu, to je na večnosť. To je na večnosť. A vraví, svet ide tá jeho žiadosť. Kde? A kto zahynutia? Ale ten, kto robí Božiu vôľu, ten trvá na veky. Tak toto bol taký dlhší úvod. Úvod bol, aby sme rozumeli vlastne, že je kráľovstvo tohto sveta, kráľovstvo temna, kde vládne Satan aj démoni. No démoni môžeme povedať s ním. A z druhej strany je kráľovstvo Božie, kráľovstvo svetla, ktoré funguje opačne od tohto kráľovstva, tohto sveta. A my sme sa znovu zrodili do nebeského kráľovstva, aj viacej nemáme rozmýšľať aj fungovať podľa tohto sveta. A najdúci sme ambasádori, aj poslovia na tomto svete, kým sme tu. Ale my už myslíme inak, my rozmýšľame inak. My poslúchame aj čítame, čo náš kráľ nám povedal v jeho slove. On nám povedal, ako sa veci majú tu. Tak, teraz prichádzame na tú prvú časť. Porovnávanie a závisť. Neporovnávajme sa a nezávidíme tým, čo sú zo sveta. Ako to je jedna z prvých vecí. Lebo zase teraz, čo sme rozprávali o kráľovstve. Ak sme kráľovstve Božom, princípy, hodnoty sa úplne inakšie. Tak keľko je strašné hľadiť nazad do kráľovstva temna a túžiť, závidieť a aj porovnávať sa s tým, čo je vo svete. Porovnávať sa s tým, čo je vo svete, nemá zmysla vôbec. Lebo toto je celkom druhé kráľovstvo. Aj funguje opačne. Vôbec to nemá zmysel sa porovnávať. Potom druhá vec je nezávidieť to, lebo ak závidím, že niekto má voľačo, čo nie je podľa Božej vôli, čo nie je podľa vôli kráľa nášho kráľovstva, tak čo to znamená? Znamená, že túžim po hriechu, túžim po niečom, čo nie je podľa Božej vôli. A tak toto je veľmi vážne si všimnúť, že nemáme čo sa ani porovnávať, ani závidieť tým, čo sú ešte stále v kráľovstve temna. Lebo to sa protiví nášmu kráľovi. A už sme zmenili myseľ, tak sa protiví aj nám. Tak otázka je, s kým sa máme porovnávať. 1. Korinťanom 11.1. Buďte mojimi nasledovníkmi, ako som ja Kristov. Druhý preklad vraví jednoducho, napodobnujte ma ako ja Krista. To vravil Pavel, čak? Že ak chcete napodobňovať, vraví napodobňujte mňa ako Pavla, čak? Ale tak, ako on napodobňuje Krista. Druhýma slovami,
Другими словами вправи, что подобайте са Христови. Ако позорюйте Его, будьте Ему подобны, приподобнюйте са Ему. А потом позрим, например, в первом листе Иоанновом 2:6. Ten, kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil i sám tak chodiť. Tak čo to vraví? Ten, kto zostáva v ňom, pánovi Ježišovi, my zostávame v ňom, tak čo je? Je povinný. Nie, ak by chcel, radím mu, bolo by dobre. Nie, je povinný. Tak? Ako to je celkom druhé slovo. Je povinný, má takto robiť. Má chodiť, ako i sám pán Ježiš chodil. Druhýma slovami, máme napodobňovať pána Ježiša. Pavel vraví, že napodobňujeme pána Ježiša tak, ako ho on napodobňuje. Aj sám vidíme túto prvom liste Jánovom, Ján, čo napísal, že máme napodobňovať pána Ježiša. Tak, vieme, s kým sa máme teraz porovnávať. Máme sa porovnávať s tým, čo je v našom kráľovstve, a to je vlastne s našim kráľom, aby sme sa podobali jemu. To je náš cieľ. A zase zopakujem, aby sme sa neporovnávali s tým, čo je vo svete. Keď vidíte na Instagrame alebo voľačo, razom rozoznáte, z ktorého je to kráľovstvo, aj vidíte, aké sú to princípy. Či sa to princípy môjho kráľa, alebo nie. Ak nie, vôbec sa neprirovnávať s tým. Keď sa porovnávame a závidíme, je to skoro na veky, že za veci, ktoré sa týkajú tela a nie ducha. Všimnite si, že kedy ste počuli, že niekto závidí voľakomu, že evangelizuje. Vieš, ako ten brat, ako evangelizuje, bár mu závidím a sa prirovnáva jemu. To sa bár nestáva. Ten išiel na misiu, ten je misionárom, ten, keľko tá sestra číta, keľko tá sestra sa modlí, vieš. Ako, ja nerozumiem, neprijem, ani závidieť, ani... Vidíte, že tie veci závisti aj porovnávania sa často týkajú len tohto kráľovstva, sveta, toho, čo je svet ľúka. Tak vidíme, že porovnávanie aj závisť je v tom kontexte aj pre nás opasné, ale vážne je prepoznať, v ktorom je to kráľovstve, v ktorom je čo kráľovstve. A nie sa porovnávať s týma vecma z kráľovstva tohto sveta, ale slobodne sa porovnávať s pánom Ježišom, s tým, čo je v našom kráľovstve, v Božom kráľovstve, kde teraz patríme. Tak, tu je odpoveď, s kým sa máme porovnať s pánom Ježišom. Teraz ideme na veľkú tému. Toto je taká veľmi dobrá téma. Ak bude času, možno vám aj svedectvo moje poviem, ak stihneme. A týka sa odmietnutia alebo odhodenia. Teraz voľadi píše odmietnutie, voľadi odhodenie, po anglicky je to rejection. A prejdeme viacej do toho, že čo to je. Lebo tieto všetké veci, cez ktoré pôjdeme, ten pocit odmietnutia, dobre, ale menej cennosť, osamelosť, depresia, aj tá hrba veci, vo veľkej väčšine sú spojené na tento koreň, na toto, čo sme vrali, na odmietnutie, na odhodenie. A toto budete vidieť, toto je strašne, strašne veľká vec. Aj, ak tak skrátka poviem, že 50% ľudí podľa knihy, čo som čítal, to možno aj viete, to je od tohto Derek Prince, on na to písal, na tú tému, tak okolo 50% ľudí má naozaj problém s týmto. Ale často ľudia ani nevedia, my sa vedomí toho. My sa znovu zrodíme, my zmeníme svoju mysel, ale zrazu voľaký spôsob rozmýšľania nám ostane, voľaké problémy nám zostanú, ktoré sa neriešenie. Alebo sa boríte s voľačím a nemôžete sa vyboriť s tým. Často prídete do tohto koreňa. Tak, vo veľkej väčšine je ten koreň všetkých týchto nejakých zlých pocitov, je ten pocit odmietnutia alebo odhodenia. Všetci sme zažili odhodenie. Teraz v krátkosti, prečítame, toto je po srbsky, ale bola pekná definícia, tak som nechcel ani prekladať. A píše takto, že odbáčenosť môže da se definiše kao osjećaj neželenosti. Ty želiš da te ľudí vole, a ipak veruješ da te nevole. Želiš da budeš deo grupe, ali se osjećaš isključen, kao da uvek ostaješ na polju, željno gledajući unutra.
Доба je veľmi, veľmi dobrá definícia za voľakoho, kto nosí odhodenie v sebe. Tie pocity odhodenia. Znamená, to je pocit, že ťa nikto nechce, že si nepotrebný, že nepotrebný, nepotrebná, aj ak odídeš, nebudeš ani chýbať, aj že nikto nemá záujem o teba. Vidíš, ty želíš, ako máš tú žiadosť, aby ľudia ťa chceli, ale ak ťa aj chcú, ty aj ďalej veríš, že ťa nechcú. To, tu je v tom rozdiel. Že aj keď ľudia ťa príjmu, ťa chcú, všetko je v poriadku. Ty aj ďalej máš pocit, že to nie je pravda. Že to klam. Že nie, to nie je naozaj. Želíš, že budeš v Devo grupe, ale si osieťaš isključen. To napríklad tu. Prídeš na kam, veľa ľudí všade máte niekoľko, poznáte, ale stále sa cítite sami, sama. Ako neviete, čo je problém. Zobárate sa s voľakým, máte spoločenstvo, ale zase cítite sami. Zase cítite, ako keď sa s voľakým rozprávate, že ste mu na obťaženie. Sa rozprávate a no, trpím ťa, dobre, vypočujem ťa, ale hajde. Dosť. Ako máte ten dojem, aj keď to nie je pravda. To je vlastne ten pocit odhodenia. Opak od odhodenia je normálne prijatie. Tak teraz je otázka, ako vôbec do tohto príde? Ako príde do takých nejakých vnútorných pocitov, ktoré nejako aby sa zmenili? Často do toho prichádza tak, že začína to nejakým zranením. Že zažijete voľaké emotívne zranenia, ktoré vás veľmi zranilo, a aj skrz toho vy robíte odbranu. Vy začnete stavať múry, začnete zdialovať ľudí od seba, len preto, aby ste zašte nedožili ten zlý pocit toho odhodenia. Tak, začína zranením. Pod dva často začína v detstve. Keď sme mali, ani sa nepamätáme možno. Alebo vám to ostalo v pamäti ako veľa čo strašné, čo sa vám stalo. Ale deti sa väčšinou bez nejakej odbrany, bez nejakého svojho stavu, bez toho, že si rozmyslí správne, ale odreaguje, ako sa cíti. A to môže mať veľké následky pozdejšie. Často nastane, keď ťa niekto vysmeje. V škôlky, v škole, sa vysmievajú za kto vie aké rôzne veci a potom ťa to označí, ako vnútri ťa to označí. Potom už človek aj dorastie a tak ďalej, už ste potom dospeli a tak ďalej, ale stále vám ostane ten pocit vnútri a nejako sa toho zbavíte. Vo väčšine príbehov, napríklad ja, čo mám svedectvo z tohto, ja som vôbec nemal ani predstavu toto. Ja som si kúpil túto knižku, aby som prečítal, aby som rozumel tieto veci, keď bude potrebná niekomu pomoc. Aby som vedel rozumieť, vedel poradiť a vedel, čo je to. A nakoniec, ak ma stihne povedať, pán mi dal nejakú víziu, nejakú symboliku mi tam ukázal a tak ďalej. Som sa 3 mesiace modlil, tak mi vysvetlí, čo je to. Aj po 3 mesiaci som dostal vysvetlenia a som sa šokoval, že som nemohol veriť. Ako som mohol ni vidieť také jednoduché veci. Takže človek často nerozumie, nevidí tie veci. Ale pán, keď vám zjaví, tak potom je všetko jasno. Tak. Často odhodenia nastane, keď vás niekto vysmeje. Že napríklad bol asi inakšia od ostatných. Často potom, ak prichádza do takých vysmiatí, tak ľudia sa stávajú to, že stále odhadzovať aj sami seba. Takže nevyzerám pekne, nie som toto a potom začnú mrzieť aj sami seba. Potom bol si možno inak nejako oblečený, oblečená, možno staromódne, deti sa vysmievali a tak ďalej. To vie veľmi poznačiť deti. Možno fyzicky inak vyzeráš. Chudá, veľmi tučný, nízky, vysoká a tak ďalej. Deti, na kto vie, aké nevážne veci sa vysmievajú, aj potom, odtedy začnú tie deti zažívať tieto veci. Ale najstrašnejšie je v tom, keby to len prešlo a zakončilo tam, tak je dobre. Ale to často človek ťahá celý život potom za sebou. A pán je ten, ktorý nás chce vyslobodiť od všetkých tých vecí. Nám reálne je niteľko vážno prejsť cez tieto veci, ale prechádzame preto, aby sme si vedeli zamyslieť, čo je to, aj vidieť, či som aj ja v tom, či aj ja neprežívam tie veci. Lebo len pán Ježiš je ten, ktorý uzdravuje.
On je ten, ktorý napráva, ktorý uzdraví, ktorý pomôže. Takže to, že my vieme, ako to vyzerá, to nám nič nepomôže. Pán Ježiš nám pomôže a za to nachytro chceme prejsť cez toto. Tak, následovne je, tu neviem ani, či som si dal, no dobre, toto poslepové. Následovne je, že ak ťa vysmie niekto, koho vnímaš ako autoritu, otec, mama, profesor, učiteľ, ktokoľvek, kto je na vyššom postavení od teba. Ak ťa vysmieje, často sa stáva v škole, napríklad matematiky nevieš vyrátať, sa ti vysmieje profesor, alebo čo, že nemáš pojma, nikde nebudeš vedieť a tak ďalej. Aj to človeka často poznačí, že naozaj sa presvedčí, lebo mu to autorita povedala, že ja neviem, aj nikde nebudem vedieť matematiku napríklad. Toto je strašné.